Aj dnes sme pripravili to najzaujímavejšie z aktuálneho diania v okolí. Vitajte. Oficiálne rozhovory medzi predstaviteľmi našej krajiny a misiou Medzinárodného menového fondu sa začali dnes plenárnym zasadnutím v Národnej banke Srbska. Na čele delegácie našej krajiny je guvernérka Jorgovanka Tabakovičová a v rozhovoroch s predstaviteľmi MMF sa zúčastnili aj zamestnanci z ministerstva financií, informovali z Národnej banky. Na čele MMF je nový šéf Jan Kees Martijn, ktorý v Belehrade rade pobudne do 21. mája. Rokovať budú o poloročnej správe inštrumentu pre koordinačnú politiku, tiež o aktuálnych fiškálnych, monetárnych a makroekonomických činiteľoch. Misia MMF vraj navrhne zdraženie elektrickej energie v Srbsku od leta a práve toto je správa, ktorá občanov tejto krajiny najviac zaujíma, alebo sa priamo vzťahuje na rodinné rozpočty. Šéfka európskej diplomacie Federica Mogheriniová vyzvala lídrov členských krajín únie na samite v rumunskom meste Sibiň, aby ich prioritou bola aj otázka budúcnosti Západného Balkánu v Európskej únii. Je to otázkou našej ekonomickej prosperity a bezpečnosti tak v regióne, ako aj v celej Európskej únii. Uviedla Mogheriniová, dodala, že na samit do Rumunska, ktorý bol venovaný budúcnosti Európskej únie, prišla priamo z Tirany, kde sa stretla s lídrami krajín Západného Balkánu. Pre mňa je osobitnou správou to, že sa proces integrácie Európskej únie teší veľkej podpore v krajinách Západného Balkánu. Ocenila šéfka európskej diplomacie. Na včerajšom samite schválili deklaráciu o prioritách únie v následujúcom 5-ročnom období a bol to prvý samit v Európskej únie bez Veľkej Británie. Pokrajinská vláda vyčlenila 1 000 000 dinárov na projekt Staropazovskej obce, ktorý má strategický význam pre miestny a regionálny rozvoj a týka sa vypracovania projektovo-technickej dokumentácie pre priemyselné zóny a vypracovanie štúdií realizovateľnosti pre strategické projekty. Pokrajinský sekretariát pre regionálny rozvoj, medzinárodnú spoluprácu a lokálnu samosprávu pre 4 mestá a 15 obcí vyčlenil spolu 18 000 000 dinárov a dnes boli v budove pokrajinskej vlády podpísané zmluvy. V rámci zaznamenávania týždňa Červeného kríža sa dnes konalo stretnutie novoformovaného klubu mladých dobrovoľníkov Staropazovského Červeného kríža v priestoroch klubu denného pobytu pre dospelé a staré osoby v Starej Pazove, kde boli predstavené aktivity súťaže Krv znamená život. V Nových Bánovciach sa v Dome kultúry od 15. hodiny stretli dobrovoľní darcovia krvi. Obidve aktivity boli súčasťou programu, ktorý Červený kríž organizuje v termíne od 8. do 15. mája. V nedeľu 12. mája o 19. hodine v sieni Slovenského domu v Šíde sa bude konať 4. festival slovenských ľudových piesní pre deti, Keď si ja zaspievam. Organizátorom festivalu je slovenský kultúrno-umelecký spolok Jednota zo Šídu. Vystúpia speváci zo Sriemu a očakávajú aj hosti z Chorvátska. Všetkých bude sprevádzať orchestrík zo Selenče pod vedením dirigenta profesora hudby Juraja Súdiho a toto hudobné teleso už získalo viaceré ocenenia na štátnych súťažiach. Starú Pazovu budú predstavovať Anita Bogdanovičová a Elena Lakatošová. V Starej Pazove sa v nedeľu o 11. hodine v divadelnej sále bude konať oblastná prehliadka hudobného umenia detí pre oblasť Sriem, kde okrem súborov zo Staropazovskej obce vystúpia aj súbory z Indijskej obce a z Temerína. Selektormi prehliadky sú Dejan Trifunovič, choreograf z Pančeva a Damir Šipovac, etnolog z Báčskej Topoly. Na prehliadke sa predstaví 6 skupín v kategórii ľudovej tvorby, potom 6 mladších skupín s folklórnymi choreografiami a od 12. hodiny príde na rad 7 detských skupín staršej vekovej kategórie. Folklórny súbor Klasy slovenského kultúrno-umeleckého spolku Hrdinu Janka Čmelíka si na nedeľu celovečerným koncertom pripomenie 27. výročie pôsobenia pod týmto menom. V rámci programu Ornamenty z našich osád sa okrem domácich tanečníkov, spevákov a hudobníkov predstavia aj hostia z kultúrno-osvetového spolku Detvan z Vojlovice, s ktorým Pazovčania spolupracujú už mnoho rokov. Podujatie začne o 20. hodine v divadelnej sále v Starej Pazove.
Žiačka Alexandra Havranová zo Staropazovskej základnej školy Božko Palkovlievič Pinky v kategórii pionierov získala zlatú medailu na 8 majstrovstvách Srbska v streľbe pre základné a stredné školy, ktoré sa konali v Smedereve. Na súťaži sa zišlo okolo 300 mladých strelcov, ktorí si merali sily v streľbe zo vzduchovky. Organizátormi majstrovstiev bol Zväz školského športu Srbska, Zväz školského športu a olympijskej výchovy Smederevo a strelecká skupina Smedereva. V sobotu očakávame príjemné počasie, slnečno, len málo oblakov, denné teploty od 9 do pekných 24 stupňov a slabúčky vietor k nám zavanie z juhozápadnej strany. V nedeľu ochladne s teplotami od najnižšie 11 stupňov po maximálnu 18. Meteorológovia hovoria o možnom daždi ráno okolo 8 hodiny a potom večer okolo 20. Mierny vietor z juhovýchodu. To bola posledná správa, želáme vám príjemný víkend, po ktorom sa opäť ohlásime.